Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. I don't love you, you don't love me. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Und jetzt sind wir endlich fertig. No tak to nie. Samo. Čau. Nie, že ho zajebeš zač. Tak počkaj, ja dám komentár. Už sa natáča? Môžeš. No, tak tu máme Maťa. Tu je Erik. Tam je Peter Haliak. Keď sa kúkneme dole, tak tam vidíme v čiernom Pronťák, tam je Y-ko, Paviel, Račkár. A to je tak asi všetko. A tam, keď prizumuješ, zákaz kúpania psov. No Miro, nemôžeš ísť dole. Takže začíname sériou krátkych otázočiek. Už som jedného poriešil. Môže sa ma pýtať. Ako hodnotíte tento výlet? Je dosť krvavý a nenásytný. A čo sa vám stalo s tou rukou? Som zabíjal jedného srnca. Hej, však vieš. No chápem, však viem. A nešiel mi strčiť oné do... na grill. Akože chápem. Na grill. Takže pokračujeme ďalšou sériou otázočiek s Lukášom Remšikom. Nerob na mňa opičky. Ako by ste zhodnotili tento výlet? Dodo povedal, že Niečo Dodo povedal. pokúšal sa otvárať okno a ako si mu to nevydalo. On No, nevedel. to už sme videli, ale ty nevieš, o čom hovoríš vôbec. Ako hodnotíš tento výlet? Poctivo kradnuté drevo. Stačí. No, a keď zoberieme všetko, tak tu môžeme ostať aj ze týždeň, ze dva. Prichádzajú ďalší respondenti do nášho televízneho otázkového toho. No, Miroslav Jadrík, ako hodnotíte tento výlet v Kubrici? Som zvedavá, ako to bude vyzerať nastrihané. Vlastne áno, nie sme v Kubrici, podotýkam, ovadá ma tu štípu. Aha. Sme v Opatovskej doline tuto. Ako hodnotíš tento výlet? Od 1 do 10. Od 1 do 5. 10 toto nemôže mať. Za to leto 4. 3. Zatiaľ. Voda je studená. Radovan Štefánek, teba som sa ešte nepýtal. Voda je studená, to mi troška vadí. Studená, čo by si chcel? Však si v prírode, nie? No a ako hodnotíš tento výlet? Výborne, nádhera. To sa mi ľúbi. Nejaké by sme potrebovali. Jaj, palice. Palice. Počúvaš, že tam máš jelče. Tam lesky. Aj to, keď nie iné. Och ty pič. Počúvaj, si to aj zastavuješ? Sem tam. Konečne. Jeden človek, s ktorým sa môžem povyprávať. Máme tu ťažkých nevoľníkov. Nevoľníci nám tu pracujú. Mám povedať, že Juro je... no, viete, čo myslím. Ja vám poviem. Vieme. Alebo si myslela. Čo vy tu chcete? No dobre, Juro, čekni to tam. Jak sa máme? Ale pohoda. Juro, prosím, pohľad. Juro. Mária. A to je pruské. Ja. Mám paprčo. Dajte poriadne dajte. Ticho. Počkaj, ale... Ticho.
Netoč na Miro slave. Riverside, motherfucker.